S tebou cítim tvoju bolesť, tým chcem svoju dušu pozniesť, umúčenie precítiť, umúčenie precítiť. Dvanáste zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti. Kríž. Ľudské telo priklincované na drevo. Prebodnutý bok. Iba Mária, niekoľko žien a Ján. Kde sú všetci ostatní apoštoli? Kde sú tí, ktorých uzdravil? Chromí, slepí, malomocní. Tak málo tvojich verných. Možno aj ja, Pane, občas cítim tvoju osamelosť. Naposledy dnes v noci. Jedno dieťa má teplotu, jedno plače zo sna. Celé sídlisko spí, iba ja bdiem a tíšim deti. Ešte aj môj manžel pokojne oddychuje. Som sama. A predsa nie som. Chcem sa vložiť do tvojich rán, do tvojich rúk, tvojich nôh, tvojho boku. Posilni moju vôľu začať na novo. Chcem s láskou v noci vstávať k deťom, prebaľovať ich. Chcem im s láskou robiť raňajky, prať, žehliť, upratovať, potešovať, fúkať rozbité kolienka. Pomôž mi, prosím, nech sa vydám na cestu služby, cestu lásky s väčším odhodlaním. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.